Každý východ slnka maľuje nový začiatok, ale pre Artura často zvýrazňoval starý problém. Jeho syn Leo bol bystrý a plný elánu, no jeho odhodlanie bolo prchavé. Po chvíli, keď sa úloha stala náročnou, Leo nadšenie rýchlo opadlo, nahradil ho povzdych rezignácie. Artur túžil vštepiť Leovi skutočnú podstatu vytrvalosti, nielen hrubú silu, ale inteligentnú výdrž. Jedno popoludnie Artur zaviedol Lea do svojej preplnenej pracovne, miestnosti plnej vysokých políc na knihy a zabudnutých pokladov. Ukázal na nádherný, starý mosacný kompas, ktorý trónil na najvyššej polici, takmer sa dotýkal stropu. Kompas, syn môj, vyhlásil Artur, patril tvojmu pradedovi. Je tvoj, ak ho dokážeš získať. Leovi oči zasvietili, no rýchlo stmavli. Polica bola neuveriteľne vysoko, ďaleko mimo jeho dosahu. Miestnosť bola bludiskom kníh, krabíc a nábytku, takže rebrík bol nepraktický, dokonca nebezpečný. Leo sa zamračil a mrmlal o nespravodlivosti celej situácie. Najprv sa snažil dosiahnuť kompas naťahovaním sa, márne skákal, jeho prsty sa dotýkali len vzduchu. Ďalej pritiahol malú stoličku, nebezpečne sa kývajúcu, len aby zistil, že kompas je stále pár centimetrov preč. Frustrácia ho hlodala. Hľadal pevnú knihu, na ktorú by si stúpol, no podlaha bola príliš nerovná. Dokonca zvažoval dlhú, tenkú metlu, ale tá len posunula kompas ďalej dozadu, riskujúc pád. Je to nemožné, ocko, vykríkol Leo a hodil rukami. Artur, pozorujúc z kresla, sa len jemne usmial. Nemožné, Leo, alebo len nie očividné. Niekedy odpoveď nie je o dosahovaní vyššie, ale o videní inak. Prestaň sa pozerať hore na chvíľu. Zúfalý Leo sa zrútil na sedací vák, jeho pohľad sa vznášal od impozantnej políz k chaotickej miestnosti okolo neho. Sledoval línie starožitného stola, vzor na koberci a potom jeho oči zachytili niečo zvláštne. Tam, takmer neviditeľná na tmavom dreve políz pod ňou, bola tenká, tmavá niť. Zdalo sa, že zmizne za stohom kníh. Sledujúc jej jemnú cestu očami, Leo si uvedomil, že sa tiahne celou cestou hore, cez hornú policu a bola priviazaná k starožitnému kompasu. Artur túto prepracovanú zostavu zorganizoval. S náhlym prívalom pochopenia Leo opatrne posunul knihy z dolnej políz, odhaľujúc dĺžku šnúrky. Jemne ju potiahol. Kompas, namiesto toho, aby spadol, sa ladne posunul dopredu, naklonil sa cez okraj a mäkko pristál na hrubej, zloženej deke, ktorú Artur predtým diskrétne položil na podlahu. Široký úsmev sa rozprestrel po Leovej tvári. Nemusel liesť, stačilo mu len pozorovať. Artur podišiel, zdvihol kompas a podal ho svojmu žiariacemu synovi. Vidíš, Leo, skutočná vytrvalosť nie je vždy o hrubej sile alebo o hlasnejšom opakovaní tých istých neúspešných pokusov. Je to o odstúpení, pozorovaní celého prostredia a identifikovaní skutočného problému. Výzvou nebola výška, bola to skrytá cesta, šikovné riešenie. Najväčšie životné prekážky často nevyžadujú viac úsilia v nesprávnom smere, ale novú perspektívu, kreatívnu myšlienku. Niekedy najvytrvalejší rozum je ten, ktorý vie, kedy prestať na silu otvárať zamknuté dvere a namiesto toho hľadá kľúč. Leo stisol kompas, lekcia vritá hlbšie, než by mohla sprostredkovať akákoľvek prednáška. Aké skryté cesty čakajú na vás, aby ste ich objavili? Netlačte len silnejšie, myslite múdrejšie. Ak vás tento príbeh inšpiroval k hľadaniu nových riešení, dajte nám like a odoberajte názov kanála pre ďalšie príbehy múdrosti a neočakávaných víťazstiev. Podeľte sa o svoje vlastné príbehy šikovnej vytrvalosti v komentároch nižšie.